Ďakujem, že ste prišli. Doslova ste ma zachránili. Dobre, Pampi nás nevidí? Môžete mi to nenapadne dať. Ta co on je, Dilino, že sebe myslí, že ho nevidím. A to co je za balík, to musím zistiť. Ďakujem vám krásne, dovidenia. Nenapadli si naozaj, jak slon vo v autobuse. Táto bude prekvapko pre maličku. Sa pokáka od radosti, keď toto nájde pod stromčekom. Do paro mamačka chroma už ide dnuka. Rýchlo Pampi, skriše dakde. Tu češ turím pod gauč. Fuj, nevysával da zmešac. Dobre, ticho, už otvíra dvere. Pšt. Dobre, vzduch čistý. Skriem to do skrine. Díky za upozornenie. Tu to v živote nenájde. Nie, ta jem takoj v momente. Hehe. Jak fajne, že po mascené kolieska na skrini sa nám ľahko otvíra. Poď, skrinka, poď. No co tu máme? Mystery Box od Buffbox.sk. Po tým som tužela najviacej na švece. Pampi, ty čo robíš v tej skrini? Kúkam, že keľo máš čistých ponožkoch. Klameš, si dulovala, či nenájdeš vianočný balíček. Priznaj sa. Dobre, priznávam, že našla som. A do Vianoc ďaleko treba rozbaľovať. No tá bar si múdra naozaj. Ja o tom viem, môj zlatý, nemusíš mi pripomínať. No co, dávaj, neváhaj, naj followere vidieť od nuka. Všetko mi prepačuješ, môj zlatý, nie? Bo som malá a pekná. Co tu napísano? Že mi nechce čítať. Tu sa píše, že ti to balil jeden psík, čo sa volá... No jak ešte volá? Ragi. Ragi, dzekujem pekne. Budem to užívať so spokorou. Všetko zožerem dakoj. Máme tu hračky a pamolský milión druhoch. A buffbox.sk odkazuje, že v každém balíku je kus inakšie prekvapenie. Ta co, doláš? Bo ja nie.